Vítam vás kanál Micelinárium, vítajte priateľa pri ďalšej epizóde o pestovaní húb a v dnešnej epizóde si budeme hovoriť niečo o germicídnych žiaričoch. Viacerí ste sa ma pýtali, či mám skúsenosti a ako sa používajú a či sa dajú použiť pri pestovaní húb germicídne žiariče. Takže odpovedzne áno, mám skúsenosti a dajú sa použiť, aj sa používajú. Používajú sa skôr v laboratórnych prostrediach a ja som si sám vyrobil jeden germicídny žiarič. Je to z kartónového papiera, vnútre vyslané alobalom, čiže hliníkovou fóliou, kvôli tomu, aby sa svetlo odrážalo. A potom je tam UVC žiarivka, to je žiarivka, germicídna žiarivka, ktorá vydáva UV svetlo v rozsahu. Svetlo, UV svetlo sa rozdeľuje na UVA, UVB a UVC. A práve UVC svetlo je svetlo germicídne, čiže ktoré zabíja všetky patogény, mikroorganizmy, kvasinky, spory plesne a všetko ostatné, ktoré sa používa aj v nemocniciach. UVC svetlo je časť svetelného žiarenia, ktoré má vlnové dĺžky od 14 do 280 nanometrov. A práve toto svetlo je germicídne, čiže zabíja všetko živé. Tým, že je nebezpečné pre všetky mikroorganizmy, je nebezpečné aj pre nás. Takže nebudem robiť žiadny návod, ako si to vyrobiť. Pokiaľ chcete, kľudne si to vyrobte, ale na vlastné riziko. Je to veľmi nebezpečná vec. Ja som toto vyrobil asi pred 4 rokmi a použil som to asi dvakrát. UVC žiarenie je veľmi nebezpečné pre človeka. Pokiaľ by ste sa pozerali do UVC svetla niekoľko sekúnd, môže vám to spôsobiť zápal spojiviek pri dlhodobom pôsobení trvalé poškodenie zraku. Takže je to veľmi nebezpečné. A takisto na pokožku, pokiaľ bude žiariť toto žiarenie na vašu pokožku, môže vám to spôsobiť melanómy až rakovinu pokožky, takže je to nebezpečné svetlo. Pokiaľ ho chcete používať, musíte si chrániť zrak, musíte používať špeciálne okuliare, takéto nejaké, toto sú špeciálne okuliare na blokovanie celého spektra UV žiarenia a takisto musíte používať celotelový skafander, respektíve celotelovú kombinézu. Ja som používal takúto, to je Tyvek materiál, čiže je to materiál, ktorý je dýchateľný, ale neprepustí žiadne baktérie, čiže je veľmi sterilný, používa sa v laboratóriách. Ale ako som povedal, neodporúčam to používať. Výroba stojí niekoľko eur, je to veľmi lacné, ale je to veľmi nebezpečné. Takže ak to chcete používať, tak na vlastné riziko. A pri pestovaní húb v domácom prostredí to nie je nevyhnutné a ako som povedal, neodporúčam to. Je to relatívne ľahké na výrobu, je to veľmi lacné, stojí to pár euro, ale tie negatíva v tomto prípade si myslím, že prevyšujú tie pozitíva. Germicídne žiariče sa používajú v nemocniciach a v laboratóriách. Takže pri pestovaní húb sa dajú použiť. Môžete si s nimi vysterilizovať celé prostredie, v ktorom pracujete, ale ako som povedal, musíte byť kompletne zahalení od hlavy po päty. Žiadna časť pokožky nemôže byť odhalená. Musíte si chrániť zrak špeciálnymi okuliármi. Čiže ja si myslím, že v tomto prípade tie negatíva prevyšujú tie pozitíva. Čiže všetci, ktorí uvažujete nad tým, môžete to urobiť, môžete si to vyrobiť, ale je to na vlastné riziko a ja osobne to neodporúčam. Ja som to použil dvakrát alebo trikrát a keď som videl aj na fórach, čo tam dali pár ľudí fotky, ako skončili v nemocnici, keď v podstate boli exponovaní týmto UVC žiarením, tak myslím si, že to za to nestojí. Ale chcel som otvoriť túto tému kvôli tomu, že viacerí ste sa ma pýtali, že nad tým uvažujete. Takže na vlastné riziko. A ďalšia vec potom sú germicídne žiariče, ktoré hlavne v posledných rokoch sa dostali na trh s príchodmi nových vírusov a takýchto ďalších patogénov. Sú to žiariče, ktoré sú takisto založené na UV osvetlení. Sú tam nejaké vlnové dĺžky, ktoré že vraj nie sú škodlivé pre ľudí, ale zabíjajú mikroorganizmy. Sú to žiariče, ktoré sú ale veľmi drahé. Neviete si ich vyrobiť, sú to špeciálne, nejaké špeciálne žiariče, značky nejdem hovoriť, ale tie stoja
od 500 do 800 eur. Takže to sú také ceny, že za tú cenu si bez problémov vyrobíte laminárny box, ktorý je 100% osvedčený a funguje a používa sa všade vo svete v laboratóriách, takisto pri pestovaní húb. Čiže takýto germicidný žiarič podľa mňa nemá absolútne žiadny zmysel. Jedine, čo má zmysel, by bol takýto žiarič, ako som si robil ja, ale ten je zase veľmi nebezpečný, takže určite neodporúčam. Toto video je skôr také varovanie, by som povedal, ako návod. Čiže pokiaľ sa do toho chcete pustiť, na vlastné riziko, ale neodporúčam, nestojí to za to. Tie rizika sú tam príliš vysoké. K tým komerčným germicidným žiaričom, tam je zase vysoká cena, čiže téma germicidných žiaričov pre mňa pri pestovaní húb prakticky stráca význam. Je to príliš náročné, buď finančne, alebo potom je to príliš nebezpečné pre naše zdravie, takže skôr by som sa klonil k iným variantám, ako je laminárny box, alebo potom, keď to robíte v malom, tak mikrobox alebo pestovateľský box, kde si vytvoríme maličké sterilné prostredie, alebo glowbox, to je v podstate ten box s rukavicami, v ktorom pracujeme. Výrobu sme si ukázali vo VIP kanáli, alebo potom sú to ešte aj nejaké iné metódy. Steel Air Box, to je v podstate niečo podobné, akurát bez rukavic, je to v podstate len box, v ktorom sa nehybe vzduch. A tým zabezpečíme, že v podstate nie sú tam, nemali by tam vo vzduchu žiadne patogény. Čiže tých možností je viacej a germicidné osvetlenie teda určite neodporúčam, pokiaľ tak je to na vás vlastné riziko. Ja by som túto tému uzavrel k germicidným žiaričom. Chcel som len odpovedať na vaše otázky, pretože viem, že viacerí si o tom uvažovali. Takže dá sa použiť, ale neodporúčam. To by bolo na túto tému všetko, priatelia. Viacej sa k tomu vyjadrovať nebudem. Tento môj germicidný žiarič určite vyhodím, nebudem ho používať, je to zbytočné a nestojí to za to. Myslím, že to je na túto tému všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, priatelia, pokiaľ áno, tak dajte like, prihláste sa na odber a teším sa na vás pri ďalších videách na tému pestovania húb. Budeme si hovoriť aj o pestovaní húb na agare. Viacerí ste sa ma pýtali, že či plánujem robiť aj videá pri pestovaní, o pestovaní húb na agare, na Petriho miskách, rozmnožovanie micelia, materské kultúry a také veci. Takže áno, plánujem to. Budeme sa učiť aj o niečo extenzívnom pestovaní, čiže ako si vyrobiť sadbové kolíky, ako ich zasadiť a tak ďalej. Čiže aj tieto témy sú nachystané a budeme sa im venovať v ďalších epizódach. Ja sa na vás teším pri ďalších videách. Zatiaľ dovidenia, priatelia.